Pán kapitán, ja vám nechcem podrývať autoritu a vašim ľuďom pred vami hovoriť, že čo a ako. Máte tam ministra obrany. V deň, kedy hostujeme sami dve, štyri. Aby sme si rozumeli. Tu nejde o to, či sa to prevalí, ale ako sa to prevalí. Prvé, za čo budeme súdení, je strata času. Pošlem tam sekundára Milana. My potrebujeme Korňanovú dôveru upevniť. Ak si raz vyžiadal poručíka Andrika, tak mu ho pošleme. Dnes ráno som usválil civila. Na jeho vlastnú žiadosť. Tak ho osobne poprosím, aby ju stiahol. Mám tam poslať dva dni nevyspatého človeka, ktorý je po ťažkom zásahu a navyše to má osobné. Chápete, čo po mne chcete? Veľmi dobre. Ale toto nie je úplne štandardný zásah. Keď sa raz ženista s hodnosťou majora rozhodne zabezpečiť celé poschodie pred vniknutím výbušninami, tak ho aj zabezpečí. Miesta, ktorými na teraz môžeme vniknúť, sú blokované trhavinami, ktoré sú navzájom prepojené. Prvý, kto vnikne, môže do povetria vyhodiť celé poschodie. Je to kardioiska, takže aj keby došlo k násilnému vniknutiu, nemáme istotu, že neohrozíme zdravie pacientov. Navyše sú otočení hlavami k zaminovaným oknám. Takže kontraexplózia neprichádza v úvahu. Kúrenie a elektriku vypnúť nemôžeme. Nie len kvôli pacientom, ale aj kvôli kritickému stavu ministra, ktorý vyžaduje akútnu starostlivosť slámovho personálu. Máme iba dve tiché vŕtačky. A máme iba dve kamery. Teda máme šancu na dva vizuály. Dostať jednu kameru na pozíciu v tichosti trvá pol hodinu až hodinu. Teda toľko času potrebujeme zamestnávať únoscovú pozornosť, aby si nič nevšimol. A jediný, kto vie s ním takýto rozhovor zmysluplne viesť, je váš človek. Aj keď dostaneme vizuál, bude nám trvať identifikovať systém spínačov. Kde všade sú? Či sú živé? Teda, pokiaľ to z neho niekto nevyťahne.